Dušan, vy ste podpredsedom vlády pre vedomostnú spoločnosť, európske záležitosti, ľudské práva a menšiny. Vaše portfólio zahŕňa veľmi širokú oblasť. V akom stave ste vy zdedili agendu po vašom predchodcovi Pálovi Čákim? Predovšetkým chcem vám pogratulovať. Ste na jednotku povedala moju funkciu, nie každému sa to podarí. Keď som prišiel na tento úrad, tak jednoducho môžem povedať v holej vete, našiel som vybielenú kanceláriu, žiadne dokumenty. Dozvedel som sa neskôr, že sa veci skartovali, ale 3 mesiace mi trvalo, kým som nadviazal na nejakú kontinuitu, kde bolo treba nadviazať. A bolo treba niektoré veci nové rozvíjať. Naviac som dostal do portfólia aj vedomostnú spoločnosť. A potom som začal samozrejme riešiť problémy nielen maďarskej národnostnej menšiny, ale aj ostatných menšín. Ľudské práva a potom veľmi výraznú dimenziu, to sú európske záležitosti. Čiže bola to náročná práca, hľadania kontinuity v tom pozitívnom slova zmysle a hľadania nových prvkov do práce podpredsedu vlády, ktoré by túto funkciu dostali do takej polohy, aby riešila v tej rôznosti tých problémov hlavný ťah na bránu, teda problémy pre občanov, prospech občanov a prospech Slovenskej republiky. Veľmi veľa sa hovorí o čerpaní prostriedkov z fondov Európskej únie. Ako je Slovensko na tom teraz a ako tomu bolo pred nástupom tejto vlády? Učili sme sa za pochodu a tým, že som de facto riadil, koordinoval čerpanie európskych fondov cez pravidelné dvojtýždňové porady na úrade vlády za prítomnosti jednotlivých rezortov zodpovedných za čerpanie fondov, mám o tom dostatočný prehľad. Musím povedať, že pri vstupe na úrad a v súvislosti s čerpaním za roky 2004-2006, teda k tomu 30. júnu 2006, to čerpanie bolo veľmi slabé, pohybovalo sa okolo 15%. Dnes sme mohli, keďže sme sa sústredili len na túto oblasť prioritne a na tom sme sa aj učili, robili sme aj chyby, ale sme sa ich snažili rýchlo odstraňovať. Sme dosiahli 107% čerpanie, čiže sme nadkontrahovali čerpanie oproti záväzku vo vzťahu k Európskej únii a k Európskej komisii. Máme tam nejaké nedorobky, ktoré znížia to čerpanie, a preto sme to robili, že to bude okolo 99% sa pohybovať, ale bude to štandardne medzi jednotlivými európskymi štátmi. Čo sa týka nového obdobia, tam sme mali strašne veľa problémov, že sme museli prestavovať celý národný strategický referenčný rámec. Prijali sme nový operačný program zdravotníctvo, prijali sme nový operačný program hospodársky rast a zamestnanosť. To boli projekty, ktoré bolo treba doplniť a teraz sa ukázalo v dobe krízy, že je to veľmi dôležité tento operačný program rozvíjať. Možno, že sa nám zdá, že to čerpanie je trošku pozadu, ale aj preto Európska komisia vo vzťahu všetkým štátom prijala pravidlo M+3, aby som to vysvetlil. To znamená, v roku 2007 všetky prostriedky, ktoré boli viazané, sa majú čerpať do roku 2010. Dnes môžem konštatovať, že sme aj v tejto oblasti výrazne postúpili a môžem aj občanom potvrdiť, že Slovensko za prostriedky za rok 2007 v rámci tohoto pravidla, ktoré schválila Európska komisia, bude mať dočerpané. Je to náročná práca, lebo každý rezort má svoje osobitné záležitosti, ktoré musí v tejto oblasti riešiť. A nezabudnem ešte spomenúť, že v rámci európskych fondov je tu aj švajčiarsky finančný mechanizmus a norský finančný mechanizmus, ktorý je v kompetencii úradu vlády. A ja si myslím, že aj keď sme to zobrali v ťažkých podmienkách, nebolo dobre všetko nastavené a pripravené, dnes môžeme konštatovať, že projekty, ktoré sú odovzdávané, sú kvalitné, slúžia občanom a aj v tejto oblasti sme dosiahli pozitívne výsledky. Pán podpredseda, vy máte vo vašom portfóliu aj veľmi rozsiahlu agendu národnostných menšín. Najmä SMK stále obviňuje túto vládu z porušovania akéhosi statusu quo. Mňa by teda zaujímalo, ako je to v skutočnosti. Musím povedať, že, a to opakujem všade, doma aj v zahraničí, že Slovensko si dodržiava štandardy starostlivosti o národnostné menšiny. V niektorých oblastiach je nadštandardné a čo tvrdí SMK, to je často politická agenda, ktorá do tejto problematiky by nemala patriť. Nemáme len maďarskú národnostnú menšinu, máme ďalších 11 národnostných menšín a etnických skupín a teraz nedávno sme prijali novú národnostnú menšinu do Rady pre národnostné menšiny. Je to srbská národnostná menšina,
ktorá dotvára tento obrazec na 13 národnostných menšín a etnických skupín, čiže si často vravím, že 13 Pán Boh pri nás. Znovu zopakujem, že pokiaľ rokujem o národnostných menšinách, o ich štandardnom uplatňovaní práv, dodržiavam predovšetkým pravidlo, že rokujem s profesionálnymi organizáciami, mimovládnymi organizáciami. Nerad do toho tlačím stranické záujmy, pretože často tam je viacej politiky ako tých skutočných problémov, ktoré treba riešiť v prospech občanov Slovenskej republiky. Na záver môžem konštatovať, že Slovensko aj vo vzťahu k Rade Európy, aj vo vzťahu k Európskej únii, aj Organizácie spojených národov a k ďalším OBSE, ďalším organizáciám je štandardná krajina a štandardný štát, ktorý tieto problémy je schopné riešiť a rieši v pozitívnom slova zmysle, a pokiaľ vzniknú nejaké problémy, sme veľmi rýchlo schopní na to zareagovať a pomôcť veci riešiť tak, aby aj naši zahraniční partneri boli spokojní. Slovensko má dlhodobo problémy s rómskou menšinou. Čo urobila vláda v tejto oblasti? Viete, treba sa opýtať nielen, čo urobila vláda, ale čo robila regionálna samospráva, miestna obecná samospráva, pretože príslušníci rómskej národnostnej menšiny sú obyvateľmi jednotlivých obcí, na ktoré berú aj podielové dane, rovnako ako na nerómskych občanov. To je jedna stránka veci. Musím povedať, že v mnohých veciach sme sa snažili predovšetkým stabilizovať daný stav. Je to skutočne beh na dlhé trate a neočakávať treba hneď zázraky. To je po prvé. Po druhé, rozbiehame, a to sa mi naozaj podarilo, rozbehli sme konečne horizontálnu prioritu v rámci európskych projektov. Európska únia nám poskytla finančné prostriedky, to nie sú prostriedky našich občanov, na zabezpečenie istej stability a vytvárania nových podmienok pre postavenie rómskej národnostnej menšiny, najmä v tých segregovaných osadách. A po tretie, čo je pre mňa veľmi dôležité, je to, že som sa sústredil na jednu veľmi významnú oblasť, a to je vzdelanie. Pretože len vzdelanie môže vytvoriť novej mladej generácii príslušníkov rómskej národnostnej menšiny lepšie podmienky pre zamestnanosť, lepšie podmienky pre dobrý život v rodine, pre pochopenie, integrovať sa do väčšinovej spoločnosti v tom správnom slova zmysle. Dnes máme predsedníctvo dekády v rámci 12 štátov Európskej únie a mimo Európskej únie. Dnes sme jediná krajina, jediný štát, ktorý čerpáme zdroje finančné na horizontálnu prioritu. Čiže aj v tejto oblasti máme isté skúsenosti a ja pevne verím, že v spolupráci s lokálnymi partnerstvami, ktoré máme uzavreté s miestnymi obecnými samosprávami a regionálnymi samosprávami, sa nám podarí mnohé problémy riešiť, i keď nám do toho žiaľ vstúpila teraz sociálna kríza, globálna sociálna kríza. Pán podpredseda, ako je to s dodržiavaním ľudských práv na Slovensku? Slovensko patrí k štátom v rámci Organizácie spojených národov alebo Rady Európy, ktoré dodržiava štandardné ľudské práva. Samozrejme sú individuálne zlyhania, ale tieto sa snažíme po upozorneniach významných orgánov, či OBSE, či Rady Európy, či Organizácie spojených národov riešiť a zabezpečiť tak, aby bol občan Slovenskej republiky spokojný. Čo sa týka našich aktivít, musím povedať, že to, že dodržiavame ľudské práva, svedčí tá skutočnosť, že Slovensko bolo zvolené za riadneho člena Rady pre ľudské práva pri Organizácie spojených národov. Keby sme mali nejaké problémy, tak by nás iste nezvolili a nehlasovalo by za nás toľko štátov v rámci Organizácie spojených národov. Pokiaľ ide o vypočúvanie, či už to ide o práva dieťaťa, alebo o práva žien, alebo iné práva, zvyčajne sú to štandardné vypočúvania, kde sa samozrejme poukazuje aj na negatíva, ktoré buď vysvetlíme, alebo ktoré potom sa snažíme riešiť. Myslím si, že v rámci štandardnej politiky, ľudskoprávnej politiky a najmä výchove k ľudským právam Slovensko robí mnohé konkrétne kroky. Máme napríklad na Slovensku olympiádu pre ľudské práva, ktorú organizujeme na stredných školách v spolupráci s inými organizáciami a tá výrazne pomáha rozširovať poznanie o ľudských právach Slovenskej republiky. Dnešným hosťom bol podpredseda vlády pre vedomostnú spoločnosť, európske záležitosti, ľudské práva a menšiny Dušan Čaplovič.